Prišli bez varovania. Zabíjali bez zľudovania. Ale na jedného z nich zabudli. Vyzerá ako zlý duch, ktorý nikdy nevidel slnko. Démon. Viking. Ešte stále ťa prenasledujú démoni z minulosti. So srdcom Indiána. Kto potom som? Musí rozhodnúť o ich osude. Proroctvo sa začína naplňať. Cesta bojovníka. V sobotu o 20:45 na Pluske.